Z tohto neúspechu sa naše ženy očividne rýchlo utriasli, pretože v nedeľu zaznamenali víťazstvo proti Spišiačkam. Nedeľa večer sa v športovej hale niesla v znamení ženskej volejbalovej extraligy, kde Novomešťanky hostili protivníka zo Spišskej Novej Vsi. Pred začiatkom duelu však rovnako ako v sobotu celé osadenstvo haly vzdalo úctu zosnulému Jiřímu Hulinskému. Prvé dejstvo jasne patrilo domácim volejbalistkám, ktoré udávali tempo hry a to až do stavu 20-10. Potom sa však súperky vschopili a začali bodovať. To ale naše ženy nezaskočilo a set doviedli do úspešného konca 25-22. No zápas tak určite pre nás dôležitý prvý set, že sme nabrali takú pokoj po včerajšku, hej, lebo som nevedel, jak do toho vstúpime, lebo včera náš výkon nebol optimálny. Po zmene strán sa ale karta obrátila a viacej sa darilo Spišiačkám. Novomešťanky síce bojovali zo všetkých síl, no hostia zvíťazili 18-25. Kľúčový bol však záver tretieho setu, kde sa bojovalo o každú loptu. No a v tejto časti boli húževnatejšie domáce hráčky, ktoré po ťažkom súboji vyhrali 27-25. Každý vie asi, že rozhodovalo sa v treťom sete, kde sme viedli 15-10. Bohužiaľ sme ten stav nedokázali udržať, ale chválim babi za to, že aj keď tá koncovka bola bojovná, môžeme povedať, že na našej strane sa priklonilo viac šťastie, ale bolo to volejbalové, dohrali sme ho volejbalovo, nie chybami súpera. Štvrté dejstvo prebiehalo v plnej réži domácich. Naše ženy súperky nepustili takmer k ničomu a pohodlne zvíťazili na 15 bodov a celkovo teda 3-1 na sety. Môžem pochváliť, že štvrtý set sme veľmi dobre zapodávali, mali sme celý set pod kontrolou a môžem pochváliť babi ako za to, že to zvládli a zvládli to babi kadeckého veku ako Melicherová Martáková, Novomešťanky, takže klobúk dole. Bol to boj v podstate o každú jednu loptu, dievčatá sa snažili, rozhodol tretí set a jeho koncovka, kde sme urobili nevyhnutné chyby a ak by sa ten set nejako ináč zvrtol, tak výsledok by bol úplne celkom iný, si myslím, ale nevadí, dievčatá bojovali, ideme ďalej, nie je ešte koniec, teraz to ešte len začína, takže vďaka dievčatám za bojovnosť. Kto urobí menej chyb, ten vyhrá. Naše ženy sa najbližšie predstavia v sobotu 10. februára, keď na domácej pôde odhrajú duel proti Trnave. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.